Keď sveté mesto žilo v najväčšom pokoji, keď sa ešte čo najvernejšie zachovávali zákony vďaka nábožnosti veľkňaza Oniáša, ktorý bol neúprosný proti priestupkom, stávalo sa, že aj sami králi vzdávali poctu tomu miestu a vzácnymi darmi zvyšovali nádheru chrámu. Tak aj Seleukus, kráľ ázijský, riadil zo svojich dôchodkov všetky výlohy spojené s obetnou bohoslužbou. Tu istý Šimon z Benjamínovho pokolenia, ustanovený za správcu chrámu, dostal sa do sporu s veľkňazom pre nejaké neoprávnené počínanie v meste. Keď nemohol nič vykonať proti Oniášovi, vybral sa k Apoloniovi, synovi Tarseho, ktorý bol toho času miestodržiteľom celosýrie a Fenície a oznámil mu, že pokladnica v Jeruzaleme oplýva nevýslovne veľkým bohatstvom, množstvo peňazí je vraj nesčíselné, takže to už ani nie je úmerné počtu obetí. A že by bolo možno všetko previesť do kráľovej moci. Apolonius sa vybral ku kráľovi a podal mu správu o vyzradených peniazoch. On povolal svojho správcu Heliodora a vyslal ho s patričnými pokynmi, aby sa postaral o privezenie spomenutých peňazí. Heliodor sa hneď vydal na cestu pod zámienkou, že si chce poprezerať mesta celosýrie a Fenície, v skutočnosti však, aby vykonal kráľov zámer. Keď prišiel do Jeruzalema, uvítal ho láskavo veľkňaz i mesto. Rozprával však o udaní, ktoré sa stalo a jasne naznačil, kvôli čomu vlastne prišiel. Potom sa vypytoval, či sa správa zakladá na pravde. Veľkňaz mu vysvetlil, že sú to základiny pre vdovy a siroty a že niečo z toho patrí aj Hyrkánovi, Tobiášovmu synovi, ktorý je vysoko váženým mužom. Že to teda nie je tak, ako udal zraný Šimon, lebo všetkého striebra je 400 talentov a zlata 200. Vonkoncom je vraj nemožné, aby utrpeli škodu tí, ktorí sa spoľahli na svetosť miesta a na velebnosť a nedotknutelnosť po celom svete steného chrámu. Ale Heliodor prehlásil, že podľa kráľových rozkazov, ktoré má, musí to byť v každom prípade prevedené do kráľovskej pokladnice. Jedného dňa, ako určila, vošiel do chrámu, aby po prehliadke urobil ďalšie opatrenia. Preto nastalo v celom meste nie malé zdesenie. Kňazi sa v kňazských rúchach vrhli na zem pred oltár a volali k nebu na toho, ktorý vydal zákon o úschovách, aby zachoval nedotknuté veci tým, čo si ich uschovali. Kto si všimol tvár veľkňaza, pocítil ranu v srdci, lebo jeho tvár a jej zmenená farba prezrádzali duševnú bolesť. Strach totiž zachvátil toho muža a hrôzou sa triaslo jeho telo. Tí, čo naň hľadeli, jasne z toho poznali utrpenie jeho srdca. Ľudia húfne vybiehali z domov, aby spoločne prosili o pomoc, pretože miesto malo význam potupu. Tiež ženy sa v kajúcnych rúchach s prepásanými prsami zoskupovali po uliciach. Ba aj panny, ktoré sa inak uzavierali, zbiehali sa k bránam alebo k múrom, niektoré zasa vyzerali z oblokov. Všetky však spínali ruky k nebu a modlili sa. Ozaj na poľutovanie bolo, či už to pomiešané množstvo na kolenách, alebo hlboko rozžialený veľkňaz vo svojej neistote. Zývali všemohúceho Boha, aby uchránil v úplnej nedotknuteľnosti zverené veci pre tých, čo si ich uschovali. Heliodor sa chystal previesť svoj zámer. Už bol so svojou osobnou strážou na mieste pri pokladnici, keď pán duchov, vladár všetkej moci, spôsobil také veľkolepé zjavenie, že všetci, ktorí sa odvážali vojsť,
boli Božou mocou podesení, až zo strachu omdleli. Ukázal sa im totiž kôň so strašlivým jazdcom v nádhernom výstroji. Ten sa prudko vrhol na Heliodora a dorážal na neho prednými kopytami. Jazdec sám, ako sa zdalo, mal úplne zlatú výzbroj. Ďalej sa mu ukázali dvaja mládenci mohutnej sily, očarujúceho zjavu a v nádherných rúchach. Oni sa postavili k nemu a bez prestania ho z oboch strán šľahali a zasýpali mnohými ranami. Tu razom padol na zem a obklúčila ho hrozná mrákota. I chytili ho a na nosidlách vyniesli von. Takto niesli v bezmocnom stave toho, ktorý len pred chvíľou trhol s mnohými ozbrojencami a všelijakými inými sprievodcami do spomenutej pokladnice, pričom celkom zjavne spoznal Božiu moc. Po zásahu Božej moci ležal nemý a pozbavený všetkej nádeje na záchranu. Židia však velebili pána, že tak neočakávane zvelebil svoje miesto. Chrám, ktorý len krátko predtým bol preplnený strachom a hrôzou, naplnil sa radosťou a veselosťou, keď sa ukázal všemohúci pán. Niektorí Heliodorovi priatelia hneď prosili Oniáša, aby vzýval najvyššieho, že by daroval život tomu, ktorý už pracoval k smrti. Veľkňaz z obavy, aby kráľ neupodozrieval Židov, že oni spáchali na Heliodorovi nejaký zločin, priniesol obetu za uzdravenie toho muža. Keď prinášal veľkňaz zmiernu obetu, opäť sa Heliodorovi zjavili tí istí mládenci, oblečení do takých rúch ako predtým, i priblížili sa k nemu a riekli: Veľmi sa poďakuj veľkňazovi Oniášovi, lebo kvôli nemu ti pán daroval život. Ty, ktorý si bol bičovaný z neba, ohlasuj všetkým veľkolepú Božiu moc. Keď to vyriekli, zmizli. Potom priniesol aj sám Heliodor obetu pánovi a veľmi veľké sľuby urobil tomu, ktorý mu vrátil život. Uznanlivo sa poďakoval Oniášovi a vrátil sa aj s vojskom ku kráľovi. Pred všetkými svedčil o skutkoch pre veľkého Boha, ktoré videl na vlastné oči. Keď sa kráľ vypytoval Heliodora, kto by bol súci, že by ho poslal ešte raz do Jeruzalema, povedal: Ak máš nejakého nepriateľa alebo velezradcu, pošli ho tam a vráti sa ti zbičovaný, ak vôbec vyviazne, pretože na tom mieste je naozaj akási Božia moc. Ten totiž, ktorý má príbytok na nebi, je strážcom a ochrancom toho miesta a tých, čo prichádzajú so zlým úmyslom, bije a ničí. Tak teda prebiehali udalosti s Heliodorom a so zachovaním pokladnice.